To bolo silné, ty kokos aj na mňa. Veľmi špeciálne. Ahojte priatelia, zdraví vás opäť DJ MCs a dneska sa povenujeme téme ako byť lepším DJom. Je to veľmi podstatné, samozrejme každý z nás nejak začínal a ja som nejak začínal a týmito videami sa budem snažiť vám odozdať moje skúsenosti, to ako to robiť možno lepšie alebo minimálne sa priblížiť k tomu, aby ste vyzerali ako profesionál. Nemal som dneska kreatín, tak sa čudujem, že takto idem. Hneď na úvod začneme veľmi kľúčovou témou a to je samozrejme moderovanie. Je veľmi podstatné u každého začínajúceho DJ, to je samozrejme inak. Ja sa priznám, tiež som sa veľmi hanbil chytiť mikrofón. Bolo to náročné prelomiť tú latku toho, že ideš vystupovať pred cudzými ľuďmi. Nie vždy ich je málo, samozrejme vedia to byť stovky ľudí, ale je to veľmi kľúčové a zásadné v tom, aby ste sa možno odlíšili aj od iných DJov, aby ste sa naučili rozprávať na ten mikrofón, pracovať s davom a je to veľmi kľúčové aj vo vytváraniu atmosféry. Takže teraz si to rozoberieme troška bližšie a ideme do toho. Ako začať na tom pracovať, aby ste sa možno zdokonalili, aby ste sa cítili v komfortnej zóne. Na toto je pár kľúčov, ktoré vám vedia pomôcť. Samozrejme ten prvotný je totálne zadarmo a viete sa naučiť veľmi dobré skills a to je nahrávať samého seba. Vtedy veľmi veľa ľudí pochopí, kde má medzery, kde sa môže zlepšiť. Či už je to forma, že sa doma posadíš, dáš si pred seba telefón a začneš niečo tláchať alebo niečo čítať z knihy a budeš sa nahrávať. Ďalšia vec je veľmi dosť dôležitá a to je nahrávanie sa na sociálne siete. Každý z nás to zažil, takže či už je to nejaká storka, možno nejaké reelsko, ale opäť sme pri tom, že nahrávaš samého seba. Čiže zdokonaluješ to, ako vystupovať pred ľuďmi, vidíš sa a hlavne ty si sám sebe ten hlavný kámo, kritik, Ježiš. Ty si mal kreatín. Si sám sebe hlavným kritikom a to je veľmi podstatné, pretože potom tá kritika príde od okolia a ver mi, nie vždy to je samozrejme pozitívne, ale ako sa hovorí, tak samozrejme tá spätná väzba je veľmi dôležitá. Či už je negatívna alebo pozitívna, posúvať to ďalej. Teraz pôjdem troška na ten môj úvod. Je tam tá samotná odvaha, tá je veľmi dôležitá, najmä pokiaľ si eventový a svadobný DJ a vysvetlím prečo tá odvaha. Máme tu nejaký úvod, kde DJ rozbíja tanier, taktiež je to niečo, kde musíš vstúpiť medzi ľudí, musíš sa predstaviť, musíš im povedať, čo bude nasledovať a poviem ti úprimne, na to potrebuješ troška takú odvahu, také niečo v sebe mať, že teraz to prichádza a potrebuješ to zlomiť. Poviem ti úprimne, že nie vždy to je jednoduché, pretože nie vždy tí ľudia možno na prvý pohľad pôsobia, že sa chcú na tom baviť a že tvoje vtipy sú vtipné, ale to sa postupom časom naučíš. Ja osobne mávam nervozitu pred každou jednou akciou, to je veľmi prirodzené pre mňa, aby som si bol istý tým, že to všetko dobre dopadne, že ľudia sa budú zabávať a toto je veľmi podstatné si uvedomiť, že ty si tam pre nich, takže si určite ten, ktorý má viac tých skúseností a to, ako to budeš robiť, je asi správne. Takže minimálne to dať pocítiť tým ľuďom, že takto by to malo byť. Samozrejme, toto sa bavíme o tom úvode. Pokiaľ odohráš stovky svadieb za roky, tak už sám budeš veľmi dobre vedieť sebavedomu povedať, že áno, takto by to malo fakt byť. Je to veľmi, veľmi dôležité povedať takto a takto, ale to už si naskyluješ samozrejme sám. Potom je veľmi dôležité povedať to, že pokiaľ už sa prezentuješ ako moderátor a nie len ako DJ. Nie je to len o tom urobiť nejaké zvyklosti a rozbiť tanier, ale je to o tom uvádzať rôzne aktivity, či už sú to, dajme tomu, nejaké hry, pozvať ľudí k ďalšiemu bufetovému stolu alebo švédským stolom, že sa majú ísť napapať, alebo vyhlásiť spoločné fotenie. Toto všetko musí byť veľmi, veľmi v tvojich dobrých zručnostiach a musíš vedieť to tým ľuďom podať. Čiže nie je to samozrejme tak, že čaute, ideme na to. Ideme sa fotiť. Takto by to asi prebiehať nemalo. Čiže tiež to celé vyskyluješ tým, že budeš tých akcií hrávať viac a viac. Nejak to celé tak ukončím tým, čo sa týka toho moderovania, ako to možno zlepšovať a ako samozrejme prísť k tomu, či to robí človek dobre. Tak je to nielen samého seba natáčať, ale vypúšťať to čo najviac medzi ľudí, aby prišla tá kritika. My ju chceme, všetci ju chceme a najlepšia je tá negatívna, ale ja som napríklad začínal tak, poviem príklad na sebe, že som vždy povedal niečo manželke, ktorá už potom na to mala celkom aj nervy, lebo som bol doma jak Paťo Švajda v televíznych novinách. Všetko som proste moderoval, ale áno, aj toto je ten skill, tá spätná väzba od tých najbližších je samozrejme viac pozitívna ako negatívna, ale pokiaľ si dupneš, že chceš reálnu tú recenziu na seba, tak tí ľudia ti ju dajú, ver mi. A potom sa dostávame
dostávame pomaly k tomu, čo som už spomínal, a to sú sociálne siete. Či už to bude záber z danej svadby, situácia nejaká, ktorú moderuješ na tej svadbe, toto všetko ťa vie predávať ako dobrého moderátora a ako DJ-a, ale dneska som si povedal, že sa budem viac menovať tomu moderátorstvu, pretože DJ, ktorý mixuje muziku, má nejaký prehľad o hudbe, tak si myslím, že toto by sme mohli možno rozobrať v ďalšom videu, a to mi možno povedz ty, či by si takéto video chcel. Napíš mi to do komentára, samozrejme nezabudni dať like, follow a odber. Ale ideme naspäť k téme. Takže čo sa týka ešte toho moderovania, je veľmi podstatné povedať to, že je potrebné mať zdravé sebavedomie. Nie je to prehnané, samozrejme. Nejaké to zdravé sebavedomie treba mať. Uvediem absolútne také bežné príklady toho, ako sa má ten DJ nejak prezentovať. Je veľmi podstatné, aby nebol len za tým svojím pultíkom nejak zakempený a v zátiši a natajne až sa si vybral ten mikrofón, nech ma niekto nevidí. Je veľmi podstatné predstúpiť pred tých ľudí, výjsť z tej komfortnej zóny, nestať len za tým pultom, ísť im to povedať bližšie, mať ten očný kontakt. Toto sú veľmi dôležité veci, ktoré ťa vedia odlíšiť možno od ostatných DJov a ktoré ťa môžu zdokonaliť potom časom. Ver mi, ak toto prekročíš, túto latku, že v sebe objavíš to zdravé sebavedomie, tak potom aj do tých akcií pôjdeš o mnoho viac odhodlaný a o mnoho viac sebavedomý a bude ťa to posúvať vpred. Takže toto je ešte taká rada, čo sa týka toho moderovania. Ver mi, nebude len za tým pultom, choď pre tých ľudí, maj ten očný kontakt, najmä možno s mladomanželmi, možno s tými najbližšími, a samozrejme aj so svadobnými hostiami. Oni ti budú veriť, neboj sa. Pokiaľ sa budeš prezentovať tak, že takto to má nejak vyzerať, takto to má asi nejak byť, oni ti veriť budú a budú ťa poslúchať. To samozrejme myslím v zlom, ale v dobrom slova zmysle, pretože nie vždy tí hostia na svadbe vedia, čo majú robiť. Od toho si tam ty, aby vedeli, čo majú robiť. Takže toľko k tomu. Tebe Práši. to dostalo. Ak si sledoval to video až sem, si urobil veľmi dobre, pretože prichádza ďalšia kategória, respektíve ďalšia veľmi dôležitá rada pre to, ako sa zdokonaliť v svadobno-eventovom DJingu, a to je to, ako nacítiť dav, respektíve čo im zahrať, kedy pustiť akú skladbu, a budem sa to snažiť vysvetliť tak, aby to pochopil každý a nepôjdem úplne do takých bežných detailov. Takže veľmi dôležité, aby si bol dobrým, kvalitným svadobným DJom, ťa odlíši aj to, ako budeš reprodukovať svoju hudbu, čo všetko budeš hrať, ako budeš ťahať, respektíve naťahovať tie svadobné tanečné kolá, ako sa potom budeš vedieť veľmi rýchlo orientovať. A toto všetko ťa urobí dobrým, samozrejme tým, že budeš často hrávať, že budeš vyhľadávať tento content, tieto eventy a svadby. Zakoktal som sa, ale to strihneš. Toto je veľmi dôležité si uvedomiť, že svadba je odlišná od toho klubového hrania. Proste potrebuješ vytvárať atmosféru od začiatku až do konca. Je dosť dôležité si uvedomiť to, aby si tých ľudí neunavil hneď v úvode. Čiže tým, že sa budeš prezentovať ako kvalitný a dobrý DJ, neurob tú chybu, že urobíš veľmi dobre kvalitné 2 úvodné kola a potom nebudeš vedieť tým ľuďom dodať možno nejakú kvalitnú hudbu, nebudeš vedieť rozprúdiť ten dáv. Takže toto je veľmi dôležité si uvedomiť, že ty si tam niekoľko hodín. To, že niekto z hostí odíde o 1 ráno, tak to je jeho chyba. Takže je veľmi dôležité povedať aj toto, aby si uvedomil, že si tam niekoľko hodín do rána a treba si tú hudbu rozložiť. To, aby si sa vedel veľmi dobre orientovať v tej hudbe, je veľmi fajn si u seba urobiť foldre alebo kategorizáciu, slovo ťažké pri to, aby si sa vo svojej vlastnej hudbe vyznal, je veľmi dôležité si povedať, že pokiaľ máš nejaké foldre pomenované Latino 2020, House Music, remixy a tak ďalej, tak je to veľmi dobré a prospešné pre teba, aby si sa možno vyznal v tom, keď si niekto príde zaželať nejaké želanie. Je to veľmi dobrá rada hlavne pre začínajúcich DJov, ktorí si to veľmi vedia rýchlo dohľadať a vedia, že keď toto pustia, bude fungovať. Pokiaľ si už pokročilejší DJ, tak približne už vieš, čo kedy odpáliť, čo kedy zahrať, aby to tých ľudí neunudilo, aby sa dobre bavili. Čo ťa vie veľmi dobre ešte odlíšiť, a čo je veľmi podstatné, samozrejme je to, že každé kolo sa snaží udržať čo najviac žánrovo podobne, ale pokiaľ príde tá výkyvka, že tých ľudí budeš vidieť, že už sú takí z nohy na nohu, tak budeš presne vedieť striktne zmeniť ten žáner hudby, ale
stále bude tá atmosféra veľmi dobrá a dokonalá na to, aby sa tí ľudia bavili. Ja napríklad osobne robím to tanečné kolo tak, že idem do absolútnych stropov, absolútnych skákačiek na ten záver toho tanečného kola, aby tí ľudia mali takú tú zaslúženú pauzu, aby si kľudne dali ten drink, aby si dali dobré jedlo. Nie som zrovna DJ, ktorý hráva po každom tanečnom kole slaďáčik. Príde mi to veľakrát veľmi zbytočné, uspávacie a tých slaďákov môže byť potom 500, hej. Keďže toto robia, tak je to asi tak. Ale toto je veľmi dôležité povedať, že treba cítiť ten dav, treba cítiť tú hudbu, treba vidieť na tých ľuďoch, či chcú ísť ďalej, či sa chcú baviť, či majú ešte tendenciu udržať možno sa na tom tanečnom parkete 15-20 minút, alebo je najlepšie skončiť. Toto inak je dosť dôležité povedať aj o tých úvodných kolách, ktoré trvajú možno od tej 5. večera do nejakej polnoci. Veľakrát to vychádza nejaké 3-4 tanečné kola, kde je treba si uvedomiť to, že si tam do rána, ako som spomínal, takže to tanečné kolo by malo byť nejak minútovo ohraničené. Ja osobne to robím max do nejakých 30 až 40 minút, kedy z tých ľudí sa snažím fakt vyžmýchať to maximum. No a potom, ako príde možno čepčenie alebo nejaká polnoc, sa snažím až do rána hrať stále non-stop, aby to išlo parádne. Takže toto sú také rady možno skoro technické a načetli sme tú hudbu, ale iba okrajovo, pretože si nevybuchám všetky témy samozrejme v druhom mojom videu na tomto kanáli, takže pokiaľ máte otázky, pýtajte sa, pokiaľ sa vám video páčilo, určite ho lajkujte, čo mi veľmi pomôže samozrejme sa dostať medzi ostatných DJov, nevesty a ženichov je, keď toto video prezdielate a teším sa pri tom ďalšom, taktiež bude nabité témami, ktoré vám pomôžu, nie len samozrejme DJom, ale aj nevestám. Držím vám palce, nech sa vám tento rok podarí a vidíme sa pri ďalšom. Ahoj!